Veľakrát prídu ľudia, že majú nejaké predstavy, ale opäť je to o tom, že oni nie sú edukovaní, veď preto prídu za niekým. A vedela by si nejako pomenovať, že typológiu, že... Teda neviem, či to chceme počuť. Cieľovka je veľmi široká a nie je úplne jednoduché to ako keby zacieliť iba jedným smerom. Okay. To by som brala ako nevýhodou. Výhodou je to, že dokážeme naozaj spraviť všetko. Tak sa mi napríklad stalo, že som si spomenula o 3 dni, že... A už to bolo niekde. A že ja som to vlastne nezmenila a že ja som sa k tomu nedostala a ja som si to otvorila v tej našej aplikácii a tam to skoro išlo do strojov. Sledujete Nario podcast Dnes už môžem povedať. S úspešnými a inšpiratívnymi ľuďmi, nie len o biznise. Vitajte. Dámy a páni, vitajte pri ďalšom dieli Nario podcastu Dnes už môžem povedať. Dnes opäť zo showroomu v Záhorskej Bystrici, Hodonínska 27. Nario, ste tu vítaní. Ja som Marek Kolono, toto je Michal Baláš ako môj spolumoderátor a dnes naše pozvanie prijala dizajnérka priamo tuto z Naria, Michaela Benkovská. Vítajú nás. Dobrý deň, ahojte. Ahoj. Ahoj. Tak Michaela, čo už môžeš dnes povedať? Dnes už môžem povedať, že som mala v živote šťastie. To je pekné. Na čo? Napríklad aj na to plniť si sny, aj keď som napríklad neštudovala v obore, v ktorom pracujem. Alebo takisto na rodinu. No, skôr asi by som to tak všeobecne. Hej? Že som naozaj mala šťastie. Dieťa šťastený. Verím aj na to, že si to človek trošku sám sebe manifestuje. Hej? Že nie je to iba tak, ale áno, veľa tých vecí, ktoré sa mi udiali, alebo sa mi stále dejú, sú podľa mňa, že mám v živote šťastie. Tak aká bola tvoja cesta? Odkiaľ pochádzaš? Pôvodne pochádzam z Bratislavy. Tu som žila a potom sme sa s rodičmi presťahovali a znova som sa sem vrátila. Študovala som gymnázium, potom neskôr žurnalistiku, čo teda nebolo úplne to, čo som v živote chcela robiť. Áno. Ako sa z novinárky stane dizajnérka. Skôr by som povedala, že tou dizajnérkou som vždy chcela byť ako malé dieťa a bolo by zvláštne, ak by som sa stala novinárkou. Aha, takto. Asi skôr tak. To bola také iba odbočka, hej? Áno. Okay. No super. My sme sa tu tak bavili kúsok pred natáčaním chvíľu, že bolo nejaké ikonické, historické prvé stretnutie s Michalom, lebo sme teda v Náriu a ty pracuješ pre Náriu. Či nie s Michalom? Bála, ikonické to slovo, že dobre. Tak áno, tak ste o tom vraveli, že jasne, pamätáš si na to prvé stretnutie? Áno. Tak chcem o tom vedieť viac. Ikonické neviem či, ale bolo to také asi tiež niečo osudové a v podstate oni prišli do firmy, kde som pracovala predtým. Tam vlastne len ja poviem, že Martin Mikula. Náš obchodný zástupca, tak dojednal stretnutie. On bol relatívne nový u nás v firme, kde Michaela pracovala. Tak ma tam zobral so sebou a mali sme vlastne stretnutie s tebou. Áno, mali stretnutie so mnou a potom vlastne neskôr sa pripojili moji šéfovci, bývali. A vy ste tam už išli s tým, že Michaelu chcete? Ešte vtedy nevedeli. My sme chceli partnera v podobe ich firmy. Aha, okay. Neviem, ako sme na teba pôsobili, jak agenti s teplou vodou? Nie, práve, že to bolo také zaujímavé, že ja som si vtedy povedala o tom, jak oni vlastne rozprávali už vtedy o Nariu, aj trošku urobili takéto predstavenie a ukázali vlastne aj tú aplikáciu a všetko, ako funguje, nejaké obrázky z výroby, tak vtedy už som mala v sebe, že toto by som asi chcela akože s nimi robiť, alebo pre nich robiť, viac menej. Že bolo pre mňa zaujímavé to, že tým, že sú stolári, výroba, tak že sa človek úplne naučí také tie technické veci aj z takéhoto iného pohľadu. Nie len z toho dizajnerského, ale z toho, že naozaj viem, čo kreslím, naozaj viem, čo tvorím tým ľuďom. Nie je to iba takéto pozlátko, že je to pekné na pohľad, ale je to niečo, čo dokážem vyrobiť a aj tým ľuďom hneď naozaj ako keby nainštalovať. Takže... A ja raz musím na oplátku povedať, že my keď sme vlastne sa rozhodli, že ideme otvoriť v Bratislave štúdio, tak sme spustili nejaký proces výberu ľudí a zverejnili sme to desi na profesii. A prvé som vravel Martinovi vrajím, že pamätáš si tú pani alebo slečnu v tom štúdiu, jak sme boli, že áno. Máš na ňu ešte číslo, že áno, tak vrajím, tak jej volaj, či náhodou není zrovna na voľnej nohe a zhodou okolností zrovna bola. Takže to bolo, osud trochu. Áno, ikonické osudové stretnutie. Áno. No výborné. Takže
No dobre, takže zo žurnalistky cez teda inú prácu až do Naria k dizajnu. Tak povedz nám, že čo to obnáša byť dizajnerkou? Nie je to iba taká tá čistá kreatíva, samozrejme, je to veľká časť, ale je tam veľa aj toho technického vzdelania, keď robíme priamo, teda ak nerobíme iba dizajn, ale robíme aj pre firmu, ktorá tvorí nábytky na mieru. No a potom veľká časť tej psychológie, pretože každý deň sa stretávame s ľuďmi, každý deň pracujeme s ľuďmi, s rôznymi. Áno. A tam je dosť veľa veľkej práce pochopiť toho klienta, navnímať toho zákazníka, vedieť ho možno odhadnúť. Sú rôzni proste. A toto je pre mňa asi také, že veľké gro toho všetkého. Že naozaj, ja stále vravím, že dizajner alebo dizajnerka, ktorá k nám ide pracovať, by mala pochopiť, že musí byť z veľkej časti obchodník. Aj. Že to nie je len ako keby že presne jedna strana je, že byť dizajner, umelec, v podstate, že to je to taká kreatívna činnosť, ale na druhej strane áno, musí, a to nie ide o tom, že obchodovanie typu, že musím niekoho zmanipulovať alebo takéto niečo, nie, musí to vedieť dostatočne odprezentovať a presne pochopiť jeho potreby, bo obchod je o tom, že stretnúť sa s niekým, vypočuť si ho a dať mu na svoje riešenie to, čo on potrebuje. Ty mu nepredávaš to, čo ty musíš predávať, ale to, čo on potrebuje kúpiť. Vyriešiť ten jeho problém, nejakú tú jeho situáciu. Akože veľakrát prídu ľudia, že majú nejaké predstavy, ale opäť je to o tom, že oni nie sú edukovaní, veď preto prídu za niekým a chcú, aby to ten daný človek vyriešil a vedieť im vysvetliť to, možno, že ich niekedy odhovoriť od tých predstav, ktoré naozaj majú, lebo nie vždy sa to technicky dá vyriešiť, alebo nie vždycky je to tak najvhodnejšie riešenie. A potom vedieť aj ustúpiť, ak to proste daný zákazník nechce prísť a chce to naozaj tak, ako to chce, tak aj my musíme vedieť, kedy sa ideme stiahnuť, v podstate chceme ten produkt predať, tak necháme ho byť pánom. Ja sa len opýtam, že vo firme, v ktorej si pracovala predtým a teraz úplne si nepamätám naozaj to, že vy ste robili nie, že úplne komplexne interiéry, či? Oni robili aj komplexne, ale viacej sa zameriavali ako keby na tie hotely. Že nie rezidenčné bývanie. Nie rezidenčné, úplne, že nie je toto gro, ktoré chceli. Oni riešili hotely. Čiže si bola trošku zvyknutá na to, že nerobiť len kuchyne a nábytky vstavané, tak ale že riešiť tam aj podlahy, aj tie závesy, aj dvere, aj všetko. Aj potom aj ten samotný predaj, ako keby len určitých častí, že solitérov a tých vecí. Si vždycky pracoval, ty vlastne, ak si skončila školu, tak si nedišla robiť dizajn, či si robila aj to, čo si? Ja keď som skončila školu, tak som mala možnosť vycestovať, ale teda vlastne popri žurnalistike som robila žurnalistiku externe a žila som takmer na striedačku 2 roky v Spojených arabských emirátoch. A k tomu dizajnu som sa ako keby dostala tam. Ale tam tou formou toho, že som ako keby robila skôr v móde. Že riešili sme ako keby distribúciu látok z Európy do Arabských Emirátov a rôzne dizajny tých látok. Som jednu dobu mala aj takú svoju malú značku, ktorú som mala tam. Som navrhovala oblečenie, šaty väčšinou, spoločenské, dlhé roby. A vlastne potom, ako som sa vrátila naspäť, tak tuto na to nebol až tak ten trh. Mala som aj veľmi zlú skúsenosť so zamestnávateľom v Prahe. A vlastne tam ako keby toto som musela na nejakú dobu prestať. Potom sa normálne zamestnala, som vlastne v tom momente nastúpila ako manažér pre parfumerie Douglas. Takže úplne taký, že skôr manažérsky segment, že vôbec nie, že z toho dizajnu. A hneď potom vlastne znova opäť ako keby do nábytkov, ale tam takých tých luxusnejších solitérov, talianských značiek. To bol vlastne ako keby ten prvý boom, že naozaj že idem naspäť do toho, čo chcem robiť. A odtiaľ potom tá cesta išla takto až sem. A v koľkých štúdiách si pracovala pred Nariou? No v 2 a vlastne Nario je 3. Nejakú dobu som pracovala sama na seba. Ale ako keby tá cesta začala až po deťoch. Že ja som vlastne počas materskej si dorobila všetky tie kurzy a 3D programy. A predtým ako keby bolo to stále kreatívne, bolo to stále v dizajne, ale trošku z iného pohľadu. Čo mňa trochu zaujíma je, že dávame tu často otázku, že nejaká typológia zákazníkov a tak je to tak, že každé to štúdio, sme stále v Bratislave, ale že každé to štúdio
niečím, neviem čím, či už je to prezentáciou stránky, svojimi prácami a čímkoľvek, proste tým ako, že niečo akoby vyžaruje smerom von, že priťahuje určitú mentalitu, typológiu a tak. Určite, a vedela by si nejako pomenovať, že typológiu, že... Teda neviem, či to chceme počuť. Ale nie. Nie, tuto je to trošku iné v tom, že Nario nie je iba štúdio. Ono je to naozaj výroba. A je to výroba taká proste, že naozaj automatizovaná a vie vytvoriť čokoľvek. Hej, a to je trošku nie úplne jednoduché zaradiť podľa mňa, lebo my síce štúdio nejakým spôsobom sa snažíme viesť, ale my máme tie možnosti úplne iné. Ako to, keď má niekto iba dizajnové štúdio a tvorí proste krásne vizualizácie a potom má subdodávku. Hej, to je v tomto je to také... V čom je tá výhoda a v čom je nevýhoda? No, takto, začneme nevýhodou. Nevýhoda je to, že sa cieľime na obrovské množstvo ľudí, alebo tak akože... Cieľovka je veľmi široká a nie je úplne jednoduché to ako keby zacieliť iba jedným smerom. Okay. To by som borala ako nevýhodou. Výhodou je to, že dokážeme naozaj spraviť všetko a že vlastne sme ako keby oproti iným teda neviem, či návrh máme, ale akože ja to vidím ako výhodu tu, že spracujeme malého zákazníka, spracujeme developerov, dokážeme spracovať luxusné projekty, hej, kdežto tie štúdia sa naozaj zameriavajú na určitý segment ľudí. Niekto má tú strednú triedu, niekto robí proste veci, ktoré sú viac low-costové, niekto robí naozaj, že úplne, že ten high-end, hej. Takže toto je a vždycky to tak bolo, ako vždy to tak je. Len je otázka, že či ideme brať nás ako štúdio, lebo v podstate aj my vystupujeme ako štúdio, ale aj ako výroba. Ako štúdio si myslím, že to máme momentálne nejakým spôsobom zacielené, že ideme ako keby tou strednou cestou, ale vždy si u nás nájde nejakú tú škáru každý. Hej. Sledujete Nario podcast, dnes už môžem povedať. My momentálne tiež tu stále dorábame, lebo sme v showroome, ktorý sa stále rozrastá, tak sú tu momentálne aj pracovníci, ktorí myslím, že teraz montujú lampy, osvetlenie. No, mne sa páčilo a premostím to aj cez tie montáže, že keď si nastúpila do Naria, tak si vravala, že ťa hneď zobrali do tej výroby, o ktorej teraz bola reč. To Peter každého, že každý, kto nastúpi, tak prvé si ho zobere do auta, sadá a idem ukázať výrobu. Peter, tvoj brat, ktorý je tiež, lebo aby diváci a posluchači vedeli, ktorý je tiež v Nariu. No a to je podľa mňa obrovská výhoda. Ja sa na to dívam teda akože z pohľadu tej tretej osoby, že vy tým, že máte výrobu a zároveň aj dizajnujete veci a navrhujete interiéry, že tomu oveľa viac dokážete rozumieť a viete, že aké sú možnosti a čo je mimo, lebo z papiera ten znesie, alebo nejaký ten program. Ale keď už tam si... Tri otázky si dal za mňa, že poďme prvú. Ja som nedal otázku. Pocit z tej výroby, ja viem. Ale jasne. Pocit z tej výroby ma zaujíma, lebo to sme sa nikdy, teda možno sa ťa to Peter pýtal, že čo hovoríš? Nie, tak samozrejme, v prvom rade ja som bola veľmi prekvapená, pretože vždy to doteraz bolo väčšinou, takže áno, že ja som ako keby dizajnovala, ale už po mne to niekto prevzial. Hej, takže už som veľmi neriešila. Ak sa to technicky nedalo úplne vyriešiť, tak to doriešil niekto, alebo dal možnosti, kdežto to naozaj sme videli. Celé všetko, ako to ide, odkiaľ to vyjde, až kde to skončí. Takže pre mňa to bol taký ten wow efekt. Ja som toto chcela som sa zdokonaliť, ako keby v tých technických zručnostiach a v tom porozumení tej konštrukcie toho nábytku. Takže pre mňa to bolo, že wow, áno. Zase o krok. Aby to nebolo len to, že ako to vyzerá. Zase o krok vpred. Ale aj to, ako sa to robí. A to presne to je, jak si spomínala, že ten, nemyslím to žiadnou zlom voči tým dizajnerským ateliérom, ktorí akoby nemajú výrobu a to ich úloha je to len navrhnúť a už neriešia to riešenie a to prevedenie. Ono je to tak, ono je to nie úplne, že dobre, ak je raz dizajner, tak možno to, že sa zameriava na tú konštrukčnú časť, ho miestami obmedzuje. Hej, lebo ja napríklad teraz... To dáva limity? Áno, dáva to limity. A pre niekto je taký, že to vôbec nechce riešiť, pretože ho to obmedzí. Hej. Jasné. Toto bolo to, čo som sa musela naučiť aj ja, že v podstate som sa snažila vždy ako keby obmedziť to na nejakú tú časť, ktorú viem, že na 100% vieme vyrobiť. Vtedy tam trošku tá úzda tej fantázie končí, hej, a nie všetko papier znesie.
Vidím to výhodu v tom, že presne ak príde zákazník z ulice, ktorý proste chce zariadiť byt, dom alebo niečo, tak ako mu to navrhnem, tak mu to dokážem vyrobiť. Ak chce niekto mať naozaj nádherné vizualizácie, ale potom budeme ešte pol roka chodiť okolo toho, ako to urobiť, tak v kľude akékoľvek 3D štúdio navrhne čokoľvek a áno. Chápem. Tak pokračujeme teda vo výhodách toho, že máte jednak dizajnové štúdio a výrobu k tomu. Je to jedna firma. Je to pod jednou strechou v jednej firme. Tak hlavnou výhodou je to, že človek dokáže od toho návrhu až po tú realizáciu s tým, že my urobíme aj tie fotorealistické vizualizácie, my to dokážeme celé zdizajnovať, nadizajnovať. Musím sa trošku pochváliť, že my dokonca tie naše fotorealistické vizualizácie sú na takej úrovni, že dokonca sú architekti, ktorí si ich u nás dávajú robiť, lebo nedokážu spraviť proste v takej kvalite, ako to dokážeme my. Akože máte taký program, hej? Hlavne mašiny, že to je proste o počítačoch. Ale aj o tom, že... Ale aj schopnosti, že tí naši ľudia, že to nascenovať a urobiť to tak, aby to bolo fakt pekne a že to není len, že jedna vec je nakresliť to, že to už ti povedz, možno, že v nejakom výrobnom programe a potom je krok 2, 3, kedy to ešte potrebuješ dať, aby to vyzeralo ako naozaj byt. Tak, lebo v podstate máme svoj výrobný program, kde kreslíme v korpuse a to je niečo, čo ide priamo do výroby. Nie je to úplne pre toho koncového klienta, takže aj tu sme v štúdiu hľadali to riešenie, že predsa okruh Bratislava a okolie, veľa ľudí už to chce vidieť, chce si to vedieť predstaviť, niektorí ľudia nemajú vôbec predstavivosť a proste nevedia si to predstaviť, ako to v tom interiéri bude. Prepáč, iba za zákazníka takého bežného. To znamená, že vy ste mali nejaký program, ktorý ste pre vaše interné potreby ste si niečo nakreslili a poslali do výroby. Áno. Ale teraz ponúkate to, samozrejme, že to videl aj zákazník. Videl to aj zákazník, ale nebolo to ako keby takej tej fotorealistickej vizualizácie alebo v akékoľvek vizualizácii. Bolo to také nákresové. Áno. Ten program je výborný, hej, práve na tú technickú časť, hej, že odíde to a ide to do strav. Ale keď si chcem predstaviť, že takto bude vyzerať moja obývačka, tak ponúkate teda aj takú možnosť. Áno, takže my pracujeme v 3 rôznych programoch a vlastne od tej kvality sa líši aj cena toho návrhu, ale štandardne sa hýbeme povedzme pri dvojizbovom byte okolo 600 € za ten návrh, ktorý vám my v konečnom dôsledku aj tak odpočítame, čo je obrovská výhoda oproti iným štúdiám. A toto už sa bavíme o sume za na tie najbrutálnejšie fotorealistické vizualizácie, aké si vieš predstaviť. No počkaj, že to ty ako bežný človek je, že z iného fachu, tak proste nemá šancu rozoznať, že či je to realizácia alebo vizualizácia. Okay. No dobre, to znamená, že vy tým, že máte teda aj výrobu, aj dizajnové štúdio, tak viete mi spraviť v úvodzovkách až ako keby fotky nejakej vizualizácie toho budúceho projektu. Áno. A potom tú cenu, ktorú ja teraz zaplatím, mi odpočítate od toho od tej koncovej sumy, hej? Áno. Kdežto inde je to teda ako to prebieha? Tak štandardne dizajnové štúdio ako také si berie cenu za návrh, väčšinou je to od metra štvorcového, kde sa hýbeme, ja neviem, okolo 100 €, niekde viac, niekde menej, záleží u koho. Takže to si človek ľahko napočíta, koľko zaplatí za ten návrh. Je to samotný návrh. Nikto vám to nikdy nevráti, proste vám odovzdajú tú dokumentáciu a hľadáte buď výrobu, alebo vám oni doporučia výrobu. Ja len na ich obranu, že ich biznis model je postavený nie na tej výrobe, ale na tom, že oni ti to navrhnú a oni nemajú výrobu, toto je ich práca a oni ti to vlastne navrhnú a za to im zaplatíš a to sú ich peniaze, ktoré už... A ty teraz potrebuješ ísť ďalej, kde si nájsť niekoho, kto ti to zrealizuje, čo sú ďalšie peniaze naviac. Samozrejme, aby sme zase nerobili nejak že zlé medzi sebou alebo architektami. Architekti napríklad odovzdajú dokumentáciu, kdežto tá dokumentácia je naša. My ju neodovzdávame zákazníkovi, my odovzdávame ten vizuál. Dokumentácia je naša výrobná a keď si to u nás objedná, tá cena za ten vizuál sa mu odpočíta. Takže toto je taký ten rozdiel, aby zase si niekto nemyslel, že urobíme... Musím povedať, že tá starostlivosť od toho zákazníka, že že ty máš koľko, 10 zákazníkov mesačne a viac. Kdežto v tom štúdiu má jedného alebo 2 mesačne a tam to musí premietnúť to je do trošku, ceny. áno, to je proste trošku iný ako keby druh starostlivosti, ale áno, musí ten dotyčný rátať s tým, že on ho musí zaplatiť toho človeka predsa. Jasné, rozumiem.
Áno, dobre, ale veď to je fajn, že človek si vie vybrať aj ten klient, aj možno v rámci tej svojej zákazky, že či to má byť na prenájom, alebo proste za mňa je to, ešte pardon, ja len poviem jednu vec, že u nás to funguje tak, že takéto prvotné stretnutie s tou dizajnerkou u nás není spoplatnené, že príde sem klient, tak ona mu nepovie, že to mi bolo 300 € alebo sa s tebou nerozprávam, lebo aj to je niekde tak, ale to je jedno. Máte terminál, dá sa to pipnúť kartou. Ale na druhej strane, že a teraz som sa zastavil. Prepáč, že prvé stretnutie je bezplatné, hej? A to, že a vtedy sa vlastne oni dohodnú potom toho stretnutí, že on jej povie svoje predstavy. Ale nám sa stáva aj to, že my mu povieme, že OK, tak ale toto choďte naozaj za tým architektom, choďte za tým dizajnerským ateliérom, lebo ja nemám čas toto s vami riešiť. A my odporúčime niekoho. A my odporúčime kľudne, alebo to je jedno, že a potom budeme radi, keď sa vrátite potom k nám s tými papiermi a my vám to vyrobíme radi. Ano. Ale na rovinu tú starostlivosť, ktorú vy potrebujete, ja teraz nemôžem dať všetkých nabok, ja potrebujem dať niekoľko zákazok za ten mesiac. Dobre. No. Akože dobre povedal? Áno, je to plán. Je to plán, čo teda aspoň interne, tak to si my riešime, že je to plán do budúcna, aby sme mali aj túto možnosť, aj pre tých naozaj extra veľmi náročných ľudí, ale momentálne to kapacitne nie je možné. Že interne, aby u nás vo firme bol niekto taký, že ho nemusíme poslať, že externistovi, ale u nás vo firme. Ale to je na tom presne to pekné, že máte spolupráce, že teraz iba to tak zhrniem, že nechceme nikoho haniť. Pretože že každý zákazník pracujeme aj s architektami. Toto si teraz trafil, že každý zákazník potrebuje niečo iné. Niekomu stačíme my presne a je to úplne super a my sa mu snažíme dať ako keby, že fakt, že ten servis, aby to nebolo, že teraz my ti rýchlo skreslíme a raz sa stretneme. Nie, však my sa o teba postaráme, ale na druhej strane, že ide o tú náročnosť klienta a to oni už vedia odhadnúť, že no dobre, správame to, alebo povie, že tak toto fakt, že choďte radšej tam, aby ste potom na ne nenadávali, že som sa vám nemala čas venovať toľko, koľko ste potrebovali. Áno, a toto ma privádza k tomu, ja sa tak už iba usmievam, že k typológii zákazníkov, že tým, že sa stretávate s rôznymi ľuďmi už dlhú dobu, tak možno poďme tak akože z úctou k všetkému, ale že akí rôzni ľudia prichádzajú do takéhoto interiérového štúdia. To asi je teraz momentálne najväčší boom a je všade, si myslím, sú to proste obrázky Pinterestu. Čo teda je veľké množstvo ľudí, že áno, všetci to chcú mať nádherné, ale potom teda to delíme na to, že chcem to mať úžasné, nádherné, presne také, ako to je z obrázku, ale mám na to budget a viem, koľko ma to bude stať. Áno. Potom je taká tá skupina, ktorá nechce povedať, ale teoreticky to asi aj zaplatí, ale nevieme ju odhadnúť a potom sú presne takí, ktorí proste na to nemajú peniaze, ale naozaj by to chceli vyšperkované. Ale majú veľké sny. Majú veľké sny. Super. Asi najskôr, že takto, tieto 3. Sledujete Nario podcast Dnes už môžem povedať. To znamená, že niekto príde už s tým, že vie, že buď nechce, alebo nemôže si to dovoliť, ale napriek tomu príde a poinformuje sa, hej, nazvime to tak. Áno, ale tých ľudí musím povedať, že zase nie je až tak veľa, je to pomenej, hej, už sa to nedieje tak akože často, sem tam je to proste niekto taký, ale vo väčšine tí ľudia, no, ako oni nemajú veľmi predstavu o tom, čo tá robota obnáša, hej, áno. A to je teda veľká časť. By som povedala toho, ako keby takej tej strednej triedy, hej, že, lebo niekto, kto má napríklad nejak veľmi veľa peňazí, tak ide do tých architektonických štúdií, ide do tých vizualizačných štúdií, pozná tie luxusné značky, alebo ich proste niekde vie, koľko to asi stojí. A tam je to dosť také, že áno, viem asi, koľko za to zaplatím. Ale tuto je to možno tak, že oni nemajú veľmi predstavu. A veľakrát ako mňa prekvapí aj to, že človek si naozaj kúpi drahý byt. Ako dneska už je v Bratislave podľa mňa všetko drahé, hej, hoc aký byt. Ale investuje do toho úplne, že minimum. Jasno. Hej, že niekto povie, že áno, toto chcem zariadiť, ja neviem, poviem príklad, nejaký Skypark, alebo proste Eurotaver a čokoľvek a reálne má menej peňazí ako niekto, kto si tam byt kúpi niekde v Stupavé. A to je potom otázne, že priority áno, môže to byť aj... Nie, možno, že je to aj o tom, že je priorita pre ňoho mať tú nehnuteľnosť v danej lokalite, ale už človeku nezostane na to. Hej, ale ono je to tak, je to taká doba proste, no nie je ľahká.
Ale potom je fajn možno byť úprimný aj voči nám, lebo v podstate bolo to trendom, že čím tá nehnuteľnosť bola drahšia, tým sa ako keby do nej investovalo aj na tom zariadení viacej. A teraz to už až tak nie je. Už sa to tak ako keby stráca. A tá práca sa nám potom sťažuje. Hej, že v podstate pre mňa je náročné to odhadnúť, ak to človek nepovie alebo nechce priznať. Veľakrát sa nám stane, že na rovinu sa pýtame, že či majú predstavu o tom, koľko chcú do toho investovať a ľudia povedia, že nemajú alebo nie. Každý ju má. Povedzme si úprimne, ak idem niečo zariadovať, ja mám nejakú predstavu o tom, koľko do toho chcem dať. Aj keď nie som informovaný, stačí mi vojsť do 2 kuchynských štúdií a zistím tú predstavu veľmi rýchlo. Takže toto není pravda. A ja by som možno aj touto cestou rada poprosila tých ľudí, aby to nebrali ako, že my teraz ideme z nich vydolovať každé euro, ale my sa im snažíme uľahčiť. Ale ten proces, že to je odliadnúť, že toto je dosť závažná informácia, ale to je tak pri tom stretnutí, že čím viac tých informácií je, tým je to ako keby lepšie potom, lepší výstup. Uchopiteľné. Áno. A pokiaľ oni naozaj povedia aj ten budget, ja som to už rozprával v tom prvom podcaste, že my tým, že sme výroba, tak oni brutálne ovládajú to, že čo to stojí. Čiže on keď im povie, že mám príklad 15 000 na ten trojizbový byt, alebo ja neviem koľko, tak ona vie, že tak dobre, tak ale to už ti povedz, že už si ho vieš usmerniť. Áno, viem, že proste nebudeme tu teraz špekulovať nad nevieme akými atypmi a rôznymi dýhami a prírodnými materiálmi, lebo by sme sa proste nezmestili a viem, že ho môžem nasmerovať na určitý typ materiálu, nejaké jednoduchšie skrinky, prevedenie, aby sme to naozaj robili celé. Alebo proste mu poviem, OK, ak sa vám páči toto a stojí to pomerne veľa, tak za tú cenu vám urobíme túto časť. Áno. Jasné. A je toto jednoduchšie, že proste my vieme, čo robíme a potom sa nestane to, že niekomu pošleme cenovú ponuku a on úplne akože odpadne, lebo to nečaká. Jasné. A to je to, že niekedy oni na tú otázku reagujú, takže prečo by som ti mal rozprávať oni to chápu podľa mňa tak, že oni to chápu. No tak ty chceš povedať koľko, aby si ma mohol oškodovať, že teraz my chceme, aby ona, keď mu pošla ten výstup, aby to bolo aj s tou ponukou, tak aby to bolo, že niečo, na čo bol pripravený a na čo, aby mu je to znova nemusel posielať naspäť, že je to moc drahé, že ulacníte mi to 3-krát. Lebo... Zjednoduší zem. A celkovo, lebo ona má ďalších klientov, kde už môže ísť a presne, a potom nechceme mu to ani narátavať zase naviac tieto, lebo to sú všetko práce. Že s tým... Jasné. Samozrejme. A zmeny a nejak inak to celé nakoniec treba urobiť a proste nemôžu byť výklopy, musia byť klasické otváranie, nemôže byť taký materiál, musí byť taký. A to sú hodiny roboty. Hej. A veľakrát človek zostane zaskočený, že vlastne ako keby už to je taký tiež psychologický podľa mňa jav, že ako keby sa mi nechce komunikovať ďalej. Aj keď my by sme to urobili možno, že by sme to pretvorili a urobili na ten jeho budget, ak by nám ho priznal. Ale už je to takéto, že tak túto mi to dali, proste za tak veľa peňazí tam už nejdem. Idem ďalej. Určite. My sa snažíme, že za tie peniaze, čo ten klient nám povie, že ten budget má, tak my sa mu naozaj snažíme dať čo najviac. To je aj naša reklama, že on má pekný interiér a že ku nemu prídu susedia a že kto ti robil Nario, tak super. A povedz mi cenu. To fakt? Že náš cieľ není teraz, že príde sem zákazník, že z dlhodobo udržateľného hľadiska to je blbosť, že príde sem zákazník a ja teraz proste ho ošklbem, čo sa dá, dám mu čo najmenej, čo môžem, aby som z toho vyšiel ako víťaz z toho jedného stretnutia a dlhodobo mi to prináša, že toto ti urobili za takúto sumu, čo si blázon. Sledujete Nario podcast Dnes už môžem povedať. Dnes sme akorát točili podcast, neviem teraz, že či už je vonku alebo nie, ale bavili sme sa o tom, že bežný človek kupuje nehnuteľnosť 2-3 krát za život. Niekedy raz, niekedy viackrát, pokiaľ nie je nejaký developer alebo nepracuje v tomto segmente. A veľakrát, že nemá skúsenosti a môžu ho veci prekvapiť, lebo však má prácu, má iné veci. A ja to teraz poviem na seba, aby som nehovoril o iných, ale dajme tomu, my sme teraz vlastne spolu riešili kuchyňu. Aj s Náriom a vlastne s tebou. A tiež niektoré veci ma prekvapili. V rámci, možno aj nie, že jedna vec je cena, ale ďalšia vec je napríklad práce, ktoré sú nevyhnutné. Lebo predtým sme to robili iným spôsobom, robili sme to skôr svojpomocne na byte pred 5 rokmi a teraz sme išli iným procesom a tým, že sa tomu nejako nevenujem, ani som to nejako neriešil, tak zrazu zistím, že ale to treba toto a sedenie a meranie a druhé meranie a neviem čo a zrazu máš človek pocit, že však si to dávam robiť na mieru, tak však bum bum. Ale práve
tým, že to máte nastavené, tie procesy, tak potom aj ten výsledok je nejaký, ale že ten bežný človek si to možno neuvedomí. A možno aj pri tej cene, že však ja som kuchyňu robil pred 10 rokmi a stálo to 2000 eur a teraz chcete odo mňa 8. Áno, to je teraz bežné, tento jav. Ale že v niečom tomu úplne rozumiem, lebo veď jasné, lebo tak robím úplne v nejakom inom segmente, tak netuším, že koľko stojí kuchyne a netuším, koľko stojí zimné pneumatiky na auto. Ono je to priamo umerné tomu, ako išli ceny počas tých rokov, či nehnuteľnosti, či akého iného spotrebného materiálu, tak je to, myslím si, že priamo umerné aj tomuto, ale aj tej službe. A potom je to presne aj rozdiel aj to, že či si to človek robí niekde svojpomocne. Áno, a teraz, ja neviem, sám si to naloží, alebo čaká na kuriéra, teraz si to sám zloží, teraz mu nesedí diel, ide to niekde vrátiť, vymeniť. Ja by som inak možno priblížil trošku ten proces u nás, že, áno, alebo... že príde klient ku tebe, že tak skús v rýchlosti, že čo vlastne si má doniesť a tak ďalej, a potom, že čo sa deje, že vlastne si to vy vyriešite a potom, čo teraz zrazu on či to odsúhlasí a on už zrazu len vidí nejakú meračku a zrazu už vidí nábytok. Že ale ty máš si trošku vyššie. Ten proces, ten proces je najviac. Tak v podstate v tom, čo sa týka toho prvého stretnutia, tak my ako keby ich smerujeme na to, že nech donesú teda pôdorys, prípadne nejaké inšpirácie alebo tie zmerané miestnosti. To je také must, hej, bez toho asi sa nikam nepohneme. Ten Pinterest, hej. Áno, ten Pinterest. Na tom prvom stretnutí si vlastne povieme nejaké tie predstavy ich. Ja sa to snažím čo najviac navnímať, aby teda ten finálny výsledok bol čo najlepší a aby som nemusela robiť príliš veľa zmien. Ja sa tomuto snažím čo najviac vyvarovať. Nie vždy sa to podarí. Proste niekedy možno toho človeka nedokážeme tak odhadnúť, alebo si my nejako nesadneme a ešte by som teda iba tak vstúpila takou súkou, že dneska sme to aj riešili. Jedna veľká výhoda tohto štúdia je to, že sme tu 3 momentálne a každá má nejaký svoj dizajnerský smer. Štýl, presne tak. Môže sa stať, že si proste s niekým nesadnem alebo niekomu nevyhovujem. Vždy si to vieme niekde posunúť. Či len do toho skočím, že nie len štýl dizajnový, ale môže byť aj osobnostný. Aj, presne, áno. Že si nemusíme sadnúť. Nie s každým si sadnete, kdežto, ak si nejaký zákazník vyberá niekoho jednotlivo, hej, tak ho väčšinou vyberá buď na preferencii a akože nejakých od niekoho dostal, alebo teda má nejaký Instagramový profil, kde sa mu tá jeho konkrétna robota páči. A keď si to teda veľakrát navnímate, tak je to veľmi taký opakujúci sa štýl, dizajn a tak. Tuto je to trochu iné, že my sme tu pre všetkých, ako keby aj ja jednotlivo, to neznamená, že mám štýl stále iný. Snažím sa ho uchopiť tak, aby vždy vyhovoval každému. Samozrejme niečo preferujem viac, niečo menej, ale keď to nejde, tak je tu tá možnosť to proste posunúť niekomu inému, komu to vyhovuje viacej. Čo je teda jedna veľká výhoda, ale môže sa stať, že so zákazníkom to nejde až tak ľahko, ako by sme chceli. Takže to. Vlastne po tom prvom stretnutí nasleduje to, že my sme sa teda dohodli na nejakých tom dizajnovom spracovaní, funkčnom spracovaní, výbere toho materiálu. Ja to vlastne skreslím. Kreslí sa to v tom našom výrobnom programe, kde sa vlastne nám to vygeneruje cenu. Ide to na cenovú ponuku spolu s tým našim nejakým dizajnom. Zákazník to môže pripomienkovať, vidí samozrejme aj tú cenu. Ak nám ju povedia, tak počíta s tým, že to bude v nejakom objeme. Niekedy je milo prekvapený, niekedy menej. Znova je to individuálne. No a ak vlastne si my odsúhlasíme ten návrh, zaplatí sa záloha, ide sa na prvé meranie. To prvé meranie je dôležité, veľmi dôležité, hlavne v tom, že ak sú nejaké skryté veci, ktoré neboli spomenuté na tom prvom sedení, ako napríklad rozvodové skríne, ktoré v tom podorise nevidíš. Ktoré napríklad v podorise není. V tých novostavbách to veľakrát je, že tie pôdorysy z tých nových bytov, ale napríklad ak sú to nejaké prestavby, staršie budovy, alebo tak je to niekde za nejakou existujúcou skriňou, ktorú chceme dať preč, že nevieme o tom. Tak sa takéto veci dejú. A vlastne vtedy sa môže stať, že je nejaká malá úprava nevyhnutná a konzultuje sa to opäť so zákazníkom tak, aby to bolo možné. A ešte to môže spraviť trošku ako keby skok v cene, ale iba adekvátny tomu tej zmene. Že nie, Ak je to niečo malé, tak áno. Ak je to niečo, že naozaj musíme presekať vodu v 4-5 metroch a nie je tam iné riešenie, my vždy to riešenie dáme, ale ak zákazník nechce a chce tú vodu naozaj mať tam a chce to umývať
letadlo mať tam, tak vtedy je to nejaký ako keby zásah a treba to proste prekonzultovať. Takže vlastne rieši sa to. Po tom prvom meraní to ide technikom, ktorí to vlastne po nás prekresľujú do výroby, kde my medzi tým máme zase sedenie so zákazníkom, kde riešime objednávkové formuláre. Objednávkový formulár je, že nám vlastne zákazník podpisuje zmluvu o dielo plus teda ten daný dizajn, ktorý si vybral. Píšeš si, Michal? Však aby si vedel. A toto je trošku taký pre mňa zdĺhavý proces. Už zákazník vidí iba tú holdu papierov. Kedy, ale je najdôležitejšie asi. Lebo to, čo nemáme odsúhlasené a to, čo nemáme podpísané, neexistuje. Jasné. Takže musí tam byť ako keby zdokumentované všetko. A už keď toto je, tak to vlastne preberá dielňa a výroba a už nasleduje ako keby druhé meranie a potom druhé meranie je do 2 týždňov montáž. Takže toto je taký celý proces. Potom vo výrobe už sa to vyrobí, dovezie. Áno. Sledujete Nario podcast Dnes už môžem povedať. Tak ma teraz napadá, že nejaké že problémy, ale že to, s čím sa často potýkame, a to sú ľudia typu nerozhodný, alebo ako to mám povedať, ale nie, že nerozhodný, ale skôr ako keby, že často nám zasahujú tí ľudia do toho procesu už po odsúhlasení. Áno. Stále chcú ako keby sa v tom vrtajú trochu, že oni to uzavrú, dobre, všetko je super a potom za týždeň zaviazne, koľkokrát je to už, že ozaj, že už po druhej meračke on si ešte zmyslí, že... Už je to skoro na dielni, áno, že to pomaly sa to reže a on to teraz chce meniť. Hej, no. A ťažko sa to vysvetľuje tým ľuďom, že proste je to nie je úplne vhodné. A že to povedz ty, že proste čím sa potom potýkame, že ono, čím viac tých zmien je, tak potom je väčšia pravdepodobnosť, že dôjde k nejakému prúseru. Áno, je to si človek naozaj nevie predstaviť tú robotu za tým. Hej, nie len za tým, že ja niečo pekné nakreslím, ale aj to, aby to naozaj, aby sa to objednalo, aby to sedelo, aby tie uchyty sa, tie konkrétne naozaj 100% dali namontovať, aby teraz, keď tam je nejaký odpad, aby mi proste nikde nezasahoval. Veľakrát, áno, stane sa aj pri tej výrobe, že sa niečo proste vyskytne, že sme na niečo možno zabudli. Nehovorím, že nie, to akože nie sme bez chyb, ale čím viac človek do toho vstupuje, tým viacej problémov ako keby nastáva potom. Lebo vlastne neriešim, ako sme vraveli, ako ten dizajnér nejaký, ktorý robí nejakú jednu dokumentáciu a robí to má jedného klienta celý mesiac, ale ja ich tu mám 10-15. A medzi tým mám stretnutia a medzi tým proste kopec iných vecí. Ale ja len jeden príklad za všetky, že mali sme zákazku, kde bolo 73 zmien k jednej kuchyni. Samozrejme, že sa vybrala 69. varianta vo výrobe a vyrobila sa tá. Hej? No. Toto sa nám naozaj stalo, kde sme normálne, že celé to vlastne išlo ako keby, tak nie úplne celé korpusy zostali, ale že farba, výrok bolo aj na iné materiály, proste teraz zákazník samozrejme trval na tom, že ja som to zmenil naposledy na niečo úplne iné, tak samozrejme, že sme to museli na naše náklady a teraz to nevieš použiť, takže to išlo v podstate do odpadu a museli sme na novo všetko robiť, že nás stalo strašne veľa peňazí, teraz zákazník bol naštvaný, lebo ste to nespravili tak, ako ste to mali, akože čo ste za banda a neviem čo. Ono je asi aj dôležité to, že že ten zákazník, a ja si teda myslím, že mám taký dosť proklientský servis a vždy sa snažím všetkým vyhovieť, ale aj toto sa práve učím, že môžem už dnes povedať, že to nie je také ako na začiatku, pretože si snažím tiež nastaviť taký mantinel. Pretože ten zákazník, on ako náhle zaplatí nejakú zálohu, on si teraz myslí, že on je tu proste ten pán, on je náš pán, ale na druhej strane tiež iba do určitej miery. A nie je možné proste stále ako keby zasahovať a stále robiť nejaké zmeny a stále robiť ako keby ústupky v náš neprospech. Hej? Veď áno, samozrejme, my máme nastavené niekoľko tých vecí, kedy môžeme s nimi ísť, kedy to s ním môžeme zmeniť a na to je ten čas. Ale už keď raz proste si povieme, že v tomto bode to podpíšeme a tuto už proste ak nastane nejaká zmena, máte to spoplatnené a neviem aké, tak oni sa stále všetci tvária, že to tak není. A my sa to určite, akože myslím si, že až takmer doteraz už asi mesiac alebo koľko fungujeme na nejakom novom procese, ale vždycky sme urobili to, že tak nehajme to, tak ešte to zmeňme. A
A dobre, aj tomu toto ešte teda, že aby nebolo zle, tak aj tomu toto ešte zmeníme. Ale nás to nutkanie do tejto, ako keď si povedala, že presne tak sa snažíme k tým zákazníkom pristupovať, že náš zákazník, náš pán a naozaj aj fakt sa im snažíme skákať kolo nich aj všetko, aj teda vychádzať si s ním, aby ten pocit bol nielen z práce, ale aj z toho, ako s nimi jednáme, dobrý a potom nám to príde také, že my sme nedokázali fakt, že povedať niekomu, že nie. Na konci dňa, ale presne nás to stálo, na konci sa potom hneval, stálo nás to fakt, že peniaze. No a ono je to presne musí ešte o tom, že musí aj ten zákazník, že na jednej strane on si uvedomuje, že pán veci to platí pre pána Jana, veď v podstate nás platí, my z toho v podstate fungujeme, ale na druhej strane musí rešpektovať procesy. Tie procesy proste musí rešpektovať, že to má nejaký systém a nejaký proces a ako náhle do neho zasiahne, tak to, že si to platím, tak to neznamená, že tu teraz budem meniť princípy niekoho. Ale to sa mi páči, aj kvôli tomu tu sedíme, že nejako edukovať tých klientov a zákazníkov a nie len v tomto segmente, ale to platí aj pre iné uplatniť veci. Všade by som povedala. Že sú nejaké procesy a že hlavne ten človek nie je sám. Že teoreticky môže si to tu celé prenajať na rok. Áno. Hej, áno. Ak to tak hovorím trocha nadľahčene, ale... Hej. Čo by to tak stalo? Tak to je otázka na teba. No a ono vlastne aj to, že keď on nezmení nejakú farbu skrinky, tak to není, že umelá inteligencia, že klik a zmeň mi farbu skrinky, to je opäť niekoľko hodín a roboty ako keby, že teraz si musím ho otvoriť, mám tam stretnutie, mám tam iného klienta, ktorého som mala uzavrieť, mám tam objednávkový formulár, mám tam nejaké proste, ja neviem, faktúry, ktoré treba niekde odoslať, skontrolovať, či to prišlo na sklad a podobné veci. A teraz hovorím, dá sa to do nejakej doby. A ak on už prejde tú dobu a chce to mať tiež v nejakom termíne vyrobené a namontované, čo my mu teda sa snažíme garantovať a on potom ešte stále do toho zasahuje, tak musí počítať s tým, že je to na úkor potom toho času. Nebude to mať vtedy, OK, ja vám to zmením, ale ja vás nemôžem uprednostniť. Jasne. Ja teraz premýšľam, že koľko zmien sme dali my. Nebolo ich veľa. Nebolo ich veľa. Nie, toto... 70... Nie, takto, že my sme na jednej strane, že my to chápeme, že tí ľudia si zariadujú bývanie, to sú není rožky, ktoré si kúpuješ presne každý deň. Na druhej strane ale musím povedať, že sme radi, keď si to užívajú, to zariadzovanie, to navrhovanie. Myslím, že sa snažíte si to užívať s nimi, že keď sú tí zákazníci dobrí, aj vy ste dobré, aj celé vtedy. To je taký zákon tam zhora, že proste keď to takto celý ten proces funguje takto príjemne a dobre, aj to fakt, že sa to takmer bezchybne väčšinou potom aj udeje, že vlastne nič sa neudeje, niečo zásadné, ako keby nejaký problém počas tej montáže, ako náhle je to už takéto, že to už sú potom také trošku niekedy vyhrotené stavy, že oni nejak do toho vstupujú presne, ako ona vraví, že trošku znervóznejú tým, lebo to trošku ostane potom, ju to vykolají často, že ona už to má za to, že to už má to na boku, že je to uzavreté, hotové. A znova to musí prísť a otvárať. Pre ňu je to už hotová, ona má ďalších 10 vecí tu na stole, takže potom je to taký magnet na problémy. Áno, lebo v podstate akože aj to vypísanie tých našich objednávok to trvá a nie je to úplne že jednoduché. Treba sa fakt nad tým zamýšľať, aby sme neurobili mi niekde chybu. A teraz vlastne, keď to v tom danom momente, keď on mi zadá tú zmenu, ja keď to nevyberiem hneď a mne do toho príde XY veci, tak sa mi napríklad stalo, že som si spomenula o 3 dni, že... A už to bolo niekde. A že ja som to vlastne nezmenila a že ja som sa k tomu nedostala a ja som si to otvorila v tej našej aplikácii a tam to skoro išlo do strojov. A teraz mne tam niekto zavolá, Peter alebo Milka a je problém, hej. Takže tomuto sa treba vyhnúť a treba to brať tak, že ak aj my máme odovzdať nejakú dobrú robotu, tak aj od tých zákazníkov treba trošku taký akože prístup k tomu, že ja to beriem, niektorí naozaj šetria na to veľa peňazí a idú bývať a chcú to mať krásne a sa tak nejako keby žívajú s tým priestorom veľakrát, lebo veľakrát sa stane, že proste majú len plodorys a potom tam prídu a zrazu zistia, že ale takto to asi nebude úplne dobré a chcem to tak. Ale potom treba počítať s tým, že ten proces sa predĺží a som s tým OK. Áno, ak vy mi poviete, že chcem tú zmenu a netlačíte, že to má byť o 6 týždňov namontované,
rozpracované, v poriadku. Ja keď si dokončím to, čo mám teraz rozpracované, ja vám to zmením. Ale ak vy chcete za 2 mesiace, alebo čo za niektorý za mesiac už aj bývať, aj už byť aj vybalený, tak reálne to nie je možné. Toto je inak tiež vec, že to, že my si to brutálne uvedomujeme a na každom meetingu v podstate to zaznie, že tí ľudia, aby sme sa chápali, u nás nechávajú veľmi veľké peniaze, to sú šialené sumy niekedy, že to sú desiatky tisíc eur, čo není... proste šetria na to, berú si úvery, hej, že to chceme, aby to chápali aj ľudia vo výrobe, montážnici, aby každý proste jednal s tým, čo vyrábame, čo mu dávame tomu zákazníkovi, že to je proste niečo, že to není, že proste ten zákazník to bere ako, že nič. To treba to brať, že my preto chápeme tých ľudí, fakt sa snažíme im to s nimi ísť, ten proces, aby mali pocit, že áno, že sa fakt o to stará. A nie len pocit, aby to tak bolo, že my sa im o to chceme postarať, chceme im dať to najlepšie, aby tie peniaze využili proste čo najefektívnejšie. Ale na druhej strane, že musia aj oni ako keby chápať, že není to presne, že aby nesklzli do tej polohy, že tak ja to tu teraz platím a ja môžem úplne, že kedykoľvek, čokoľvek. Rozumiem. A hlavne už keď padlo nejaké konečné rozhodnutie. Ale len to, že fakt si uvedomujeme to, že tí ľudia nám platia, že to sú pre nich, a nie pre nich, že pre mňa, akože my si robíme s tými peniazmi, ale na druhej strane sám, keď si predstavím, že by som mal dať, ja neviem, 30 000 za interiér bytu. Jasné. To je brutál, to je... To nie je to málo, no. No, tak vám ďakujeme za takýto prístup. No a ja to hovorím teda aj z pohľadu zákazníka. Je to super. Rado sa stalo, Marek. Áno. No a Michaela, tak veľmi pekne ďakujeme. A ja že ďakujem si prijala naše pozvanie. Za pozvanie. A tak rob Nariu aj naďalej dobré meno a dobré objednávky, zákazky. A ja ešte chcem len povedať, že postupne pôjdeme v našich podcastoch tak nejak ďalej v tomto pokračovať aj s ostatnými našimi ľuďmi, dizajnérkami, obchodníkmi, dizajnérmi. A dokonca ešte máme v pláne spraviť ešte možno aj nejakú diskusiu, tak ako keby takú väčšiu, že viac ľudí a k nejakým témam, takže sa máte postupne spoznávali ten tím toho Naria, s ktorým sa budete stretávať, keď budete riešiť nejaké svoje realizácie snov. Ano. To som pekne povedal, ne? Krásne. Páň. Tak dnešným hostom bola Michaela Benkovská, dizajnerka Naria. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme. Pekný deň. Prajeme. Sledovali ste Nario podcast Dnes už môžem povedať s úspešnými a inšpiratívnymi ľuďmi nielen o biznise. Ďakujeme za pozornosť.